No priatelia, tak za zvukou piesne Kopala studienku, ktorá je naozaj piesňou našou slovenskou, ktorá sa stala podkladom pre našu hymnu, bol Máj pripravený na to, aby sa vstýčil tu, na námestí v Banskej Bystrici. A teraz poprosím dýchovú hudbu Železiarní Podbrezová, aby tomu Máju sa darilo lepšie ísť hore. Ako vidíte, vážení priatelia, tá jednoduchosť technikov je úplne zaujímavá. Viete si predstaviť, keď ešte neboli takéto zdvižné plošiny, ako sa mládenci snažili, aby čím najkrajší Maj a najrovnejšie stál. No a vďaka Múky, litery čítať, naučiť sa písať. Ďuro, ďuro, krpeci, kabanicu obleci, grifik do ruky, rektorovi múky, litery čítať, naučiť sa písať. Ďuro, a treba si dať niesol, nezabudol si? Poleno máš? Či ti badanicu do peca hodíme a ňou v škole zakúrime? 10 kúdov aj krúpej pivanka